situovaný v strede mesta, že kto chce prísť na futbal, že môže prísť, nemá to ďaleko. Ako v niektorých mestách, pre vás nasledované, čo je to tam na Interi, čo je. Ale to, že priniesli niečo nové do futbalu a sú trenerskí vizionári, ktorí možno videli vývoj futbalu dopredu a podľa toho ladili ten herný koncept. Zdá sa, že Toni Máči bol ten tréner, ktorý všetko toto spolu dokázal. Že tí hráči mali schopnosť ktorýkoľvek zaútočiť. Majerník bol stredný útočník, keď išiel do teda. Dva roky hral stredného útočníka. Až potom som bol stoper. Mal som s tým síce roboty strašné. Ja som vždycky hovoril, ty keď zaútočíš, ty sa vrátiš až na druhý týždeň, ale dobre. Je jednoznačne isté, že náš tréner Toni Máči bol tréner nadčasový. Pretože začal niektoré herné prvky tie, ktoré sa neobjavovali. To nie len tým, že dokázal príklad určitých hráčov zaradiť. Ja nechcem vlastniť celkom, čo sa týka Dobijaša, pretože Dobijaš bol dobrý čas. Brne bol vynikajúci útočník, mesto nejako tréner, keď som bol v Brnu nastrieľal nejaké tie góly v priateľskom zápase, bol hviezdou číslo 1, ale jedná sa o to, že tento tréner vedel zaradiť hráča. Vedel ho postaviť na miesto, ktoré ho proste najviac nejak tak pasivovalo ako hráča. No a to bolo jedna vec, a druhá ako taká dal dobrý do útočenia, do útočnej formácii. Zapojil hráčov, ktorí v minulosti neboli. To bola obranný krajní obrancovia. A to bolo niečo, čo bolo ako nadčasové. Pred zápasom sme bývali v peknom hoteli na úrovni. Odohrali sme zápas, to bol pamätný zápas. Tam sme z ihriska išli možno hodinu po zápase, pretože sme museli byť v stredovom kruhu. 50 000 divákov na nás pískalo, pretože sme vyradili Olympique Marseille po penáltovom rozstrele, ale to nechcem rozoberať. Ale potom, keďže sme na druhý deň neleteli, ešte jednu noc sme tam prespávali a ubytovali sme sa vzhľadom na finančné podmienky v ulici Lásky. No a samozrejme, tak sme zariadili tak, že sme sa deškami rašľami pozbierali. A nech si teda troška užije s tými dievčatami, pretože tých tam bolo neskutočne veľa a veľmi pekných. Tak Dežo od nás tie peniaze zobral a na druhý deň sa zamkol na izbe, nevyšiel z nej, ani na obed nechodil, ani na raňajky. A on nosil také ponožky aj v zime, aj v lete a tam tie peniaze sme potom našli. Takže chceli sme, aby si užil, a on si neužil. Odmietol. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.